usmrtený Daniel. Takže súboje Danielov počas ruje bývajú niekedy také intenzívne, že dôjde aj k usmrteniu soka. Toto je ten prípad. Našiel som takto ubitého Daniela po súboji. Takže takýto fešák a takto tragicky skončil svoj život. Príroda je už taká. Silnejší vyhrávajú, slabší prehrávajú a niekedy môžu prísť dokonca o život. A dravé vtáky sa už pripravujú na hostinu.